Okrem starnutia a zmenšujúcej sa populácie rieši Japonsko aj problém s priezviskami. Zákon totiž nariaďuje, aby sa obaja manželia volali priezviskom rovnako, čo nikde inde na svete neexistuje. Tento zákon v budúcnosti spôsobí, že všetci Japonci sa budú volať Sato. Štatisti vypočítali, štatistici, že dnes síce nosí priezvisko Sato približne 1,5% populácie, ale o 500 rokov sa tak už bude volať každý Japonec. To, čo, toto je zase... To má logiku. A opäť zostaňme na Slovensku. Rodina Satovcov tu pôsobí veľmi dlho. Môžem to podoprieť dôkazmi, áno. Napríklad, ako sa to pokazilo? Nie? Nie? Tak sa to opravilo, tak? No, ono sa to nezdá. No, takto sa to vyriešilo. Alebo najčastejšie, čo, kde sa to vlastne, z čoho sa to aj vytvorilo, nedá sa to, nedá sa to. Tu no. boli Japonci a najčastejšie počuli, nedá sa to, nedá sa to. Takto vzniklo to Sato a teraz pracujeme na NATO. Lebo na to sa my Slováci môžeme vykašľať. Ono sa to... Ono sa taká krásna japonská. Čistá, plynulá, čistá. Tokijský, hej. Ale južný. Ono sa to, hej, ono sa to nezdá, ale o 500 rokov bude Japonsko je teda jedna veľká rodina, keďže takto budú to mať. Ale mne by sa ináč meno skoro vôbec nezmenilo. Ja by som bol, že Miso Sato. Hej? Vidíš, Miso Sato. Miso Sato je veľmi pekné, keby tu bol Samo. A on je Samosato. Samosato, je! Samosato. A moja dcera došla nedávno za mnou a hovorí mi, že tato, že oni tam v tom Japonsku som niekde videla v televízii, že oni tam všetci kedysi páchali sudoku. A hovorí, myslíš sepuku, Tereska? A ona, nie, sudoku. A mi tak si naostri už cerusku. Dobre, no. U nás je taký zlozvyk, čo som si všimla, že prekladajú priezviská z češtiny do slovenčiny. Sedeli sme v Prahe v divadle s mojím mužom a na javisku bol Miroslav Horníček a on práve citoval Karla Maja, niečo také hovoril, že povedal Karol Maj a môj muž z hľadiska vykrikol: "Hovorte pokojne, Karel Kvieten, my Slováci Čechom rozumieme." To inak, ale mňa to prekvapuje, že oni, mne sa páči, že oni, teda prekvapuje, že oni to zobrali tak, že v podstate, keď už všetci vyzeráme rovnako, prečo sa nebudeme volať rovnako? Vieš, že na tom niečo? No. Že vlastne, toto je podľa mňa taká tá japonská pomsta svetu, že vlastne vy tam prídete a vlastne zistíte, že... Sú tam všetci rovnako? Sú tam všetci, že ako sa voláš? Sato. Hej, a tento, a tiež sa to, a tento, a vlastne tým pádom sa vyhnete tým problémom, jak máme u nás, že sa s niekým zoznamuješ, že tvár ti je povedomá, vieš, ale väčšinou takto sa Myškovi veľmi často stáva, že opravdu, vy ste, ježi, ja vás poznám, vy ste... Sato. No? Jak by nám to všetkým pomohlo, nie? Ježi, ty, Sato? Tiež? My sme rodina, čau! No, tak, priatelia, keby sa to dalo, tak by sa to samozrejme asi aj urobilo, ale keďže sa toto, a to už je iné priezvisko, sa to, toto je už úplne iné. Na Slovensku my prechyľujeme ženské mená, tak ona by sa asi, žena by sa musela volať Sata, nie? Sata? Tak mi to teraz išlo na lebo vieš, čo je prechyľovanie. Viem, no. Ale tak aj fyzicky. Ženy, ale sa prechyľujú. Prosím? Kto? Ženy. Sa prechyľujú. No, tak... no, my to voláme si... inak, ale... Pridávajú si... Nie, ale... Olga sa prechyľuje, dobre. Nie, ja si myslím, že sa im pridá Ova, no tak bola Satová. Alebo Olga... Sata. No, by stačilo pridať. Slapci, netrápti sa. Satanova. Satán, iba sa volá Satán. Netrápti sa, Olga, aj tak iba na to jedno bude myslieť. Takže to s ňou dnes nevybabreme. Milí priatelia, povedala som posledná téma, tak aj bola. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť a tak ako vždy sa tešíme na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa dovtedy veľmi dobre.